Prvá Slovenka, ktorá si zahrala Grand Slamové finále. Nie je to však náhoda. Svoje kvality, ale aj celkom nenápadnú a skromnú povahu nám ukazuje už niekoľko rokov. No a my sa teraz štúdiu pobavíme s našou najúspešnejšou tenistkou Dominikou Cibulkovou. Mohol by som povedať, že tak pome. Jasné. Tak Dominika, vítajte u nás. Tak hej, pome, ako si povedal, a som rada, že tu môžem s vami byť. Takisto sme veľmi radi. Tak ja tu mám hneď prvú takú akože zákernú otázku. Zákernú. Aké je to hrať Grand Slamové finále? Fúha, je to neuveriteľná skúsenosť, je to naozaj niečo úžasné, to napätie sa dá krájať, také to niečo vo vzduchu, také elektrizujúce, je naozaj, bolo to strašne silné. Aké je to prehrať Grand Slamové finále? Popravde, strašne veľa emócií sa v človeku mieša, hej, sú to 2 týždne najkrajších emócií zatiaľ v mojom živote a potom zrazu príde proste tá prehra, ktorá niekedy, a nemusí prísť na turnaj, ale v tom živote proste príde, hej, a po takých, je to, no proste bolo to strašne veľa zmiešaných emócií, bolo v tom sklamanie, smutok, som prehrala, ale to proste, však som hrala prvé Grand Slamové finále a všetko sa to v tom začne tak miešať a aj takéto dvojtýždňové napätie proste tak opadne, hej, fyzické, psychické a ja ešte teraz sa tak rozdychávam. Je tam niečo také, že aj keď ja často počúvame na tých tlačovkách, keď aj tenisti hovoria, že ten tenis je vlastne aj o psychike a že sa to silno trénuje všetko, aby človek bol odolný voči práve tým zlomovým momentom, ale je tam ešte niečo také, keď už to vrcholí a teraz je matchball na druhej strane a vy viete, že už je to len loptička od toho, že to môžete prehrať. Je tam niečo také, že ešte človek sa nejak hecuje, alebo nemyslí veľmi na to, alebo o čom to je? Tak ten tenis, presne ako ono o hlave, to je 80% to vrcholový. Fakt? Takže áno, jasné, to je jednoznačne. Tam už proste každý vyhrá tenis, prvé stovky vyhrá každý tenis, každý trénuje. Je to o absolútnych detailoch a naozaj je to strašné o tej psychike. A čo bola tá otázka? Ja je, že po tú poslednú... Áno, tá posledná loptička. Tá posledná loptička, to človek tak nejako nevníma, hej, už ako... ja som sa v tomto finále snažila pozudovať úplne naozaj do poslednej lopty, pretože náli býva veľakrát taká, že sa dokáže zlomiť, dokáže jedna loptička ju akože nejako rozladiť, ale teraz bola absolútne 100%, proste bola úplne pripravená. Takže je to aj o tom, že proste aj ten samotný zápas musí vyniť, že videli sme, koľko to bolo, 5-6 zápasov do toho finále? 6 zápasov, no. Že úplne proste tam proste išli jedna superka za druhou a všetko proste veľké zvučné mená. Presne tak, tam naozaj som hrala výborne a hlavne som si dokázala udržať tú koncentráciu a všetko počas tých 2 týždňov, pretože naozaj preto tie Grand Slamy sú najťažšie a najznámejšie, lebo a najväčšie turnaje, lebo trvajú 2 týždne a to nie je ľahké hrať 2 týždne konštantne tak dobre a proste to udržať naozaj. Mne sa to veľakrát nepodarilo a teraz konečne naozaj sa ukázalo aj to, na čom sme pracovali a je to o tej hlave a to, že som si vedela ponechať takéto tú koncentráciu. A čím to je, že tam je akože veľa tenistov, hej, preto je to tak dlho to trvá? Tak ale hlavne hrá sa tak, že hráte deň máte voľno. A to na iných turnajoch takých menších nebýva? Tam nie. Sa hrá jeden za druhým? Presne, jeden za druhý a presne to, že proste v tom turnaji musíte aj vy oddychové, musíte zase aj trénovať, musíte proste byť pripravení na zápas, je to fakt ťažké a hlavne už na konci týchto turnajov je veľký ako rozruch okolo vás, aj mediálny, aj rôzny a fakt je to ťažké. Jasné, to si viem predstaviť, ako niekto by sa mohol spýtať, že prečo až 24, teda, že máte 24 rokov, ale hneď by som ja dodal takú vec, že 24 rokov, či už chcete alebo nechcete, Dominika, ste sa stali legendou na Slovensku. A teraz ja si myslím, že toto je jedna z najväčších vecí, lebo nech sa na to dívame akúkoľvek, na tomto svete žije povedzme 7 miliard ľudí a vy v tom vašom biznise, tak povediac, ste skrátka top. A teraz ako s týmto budete žiť? Každý sa s vami chce stretnúť, rozprávať. Toto je presne to, prečo som vlastne celý život tomu obetovala, preto som tak to trénovala na to, aby sa mi to teda stalo. Ja som to nikdy nerobila pre peniaze, alebo pre niečo iné, že by som to bola nútená, alebo že by som musela, proste vždycky ma to strašne bavilo a toto bol taký jeden z tých snov, ktoré, prečo som to robila. A ja to teraz tak aj nevnímam. Ja si myslím, že ani ľudia to zatiaľ tak nevnímajú a to príde možno časom. No, ja si myslím, že už to začínajú takto vnímať. Navyše to nie je váš prvý úspech, aj keď tento je naozaj obrovský. Áno, jasné, že to nie je to prvý úspech, ale je to naozaj obrovské a niečo v histórii slovenského tenisu je to zatiaľ najväčšie. Takže preto je to také špeciálne. Už neplatí niečo bolo predtým, tak by som to ukončil. Nie, to určite ale, nie. No, v istom zmysle, samozrejme, že určite nie, ale v istom zmysle áno, pretože tie
aj keď sú to také mety, ale o nich sa hovorí, viete, už sa bude vždy hovoriť, tak ako sa hovorilo o Daniele Hantuchovej, že sa dostala, ja neviem, na 5. miesto svetového rebríčka, tak sa bude hovoriť navždy o vás, alebo treba o Milošovi Mečířovi, že ste boli v grancovom finále. A ja teda dúfam, že ho ešte vyhráte, to je iná vec. Tak. No, ale teraz práve tá otázka, že čo vlastne musí urobiť človek, tenista, tenistka vo vašom prípade, aby skrátka bol top, ale nie, že top 200, čo je same o sebe perfektné, no byť 200 na svete, viete, na to my sa môžeme len tak kúkať, ale čo musí urobiť, aby bol naozaj top, proste 30, 20, 10, aby sa v tom udržal, čo za tým je? Tak je za tým, nie je to iba fráza, ale je za tým strašne tvrdá drina, je to proste niečo, čo mu obetujete celý život a musí sa zložiť taká skladačka, proste všetko sa musí spojiť dokopy, musíte mať talent na tú určitú vec, musíte strašne veľa trénovať, musíte mať určite aj nejaké to šťastie, hej, musíte mať dobrých ľudí okolo seba, aby sa vám to podarilo, pretože nie som to len ja, ktorá teraz, ja som sama trénovala, ja som sama došla na Austráliu a ja som tam sama hrala, hej, ako na kurte som sama, ale ten môj tím okolo mňa, ktorý je môj tenisový tréner, moja fyzioterapeutka, môj priateľ, môj rodičia, hej, takže tí všetci pracujú strašne veľa na tom a strašne dlho, aby sa nám takéto niečo podarilo. Mm-hmm. Lebo ja si tak pamätám, aj keď asi to nepoviem celkom presne, ale pamätám si, že môj kamarát Robo Švehla raz povedal v nejakých médiách, alebo keď sa ho pýtali, že ako je to s tým tréningom a tak, tak on to povedal, že pozrite sa, že to nemá každý taký talent ako Peter Bondra, ktorý na tých korčuliach vyzerá ako baletka, že ja som to musel všetko tvrdo vydrieť proste dennodenne a to si pamätám teda aj ja, ako Robo trénoval, keď už dávno všetci boli doma. Čiže vo vašom prípade je to ako? Je to proste non-stop od rána do večera tréning, tak, alebo... Tak jasné, u mňa je to ešte tým, že naozaj som menšia, tak musím naozaj veľa tvrdo kompenzovať to, že nemám tú výšku, hej, a je za tým nespočetne veľa stoviek hodín tenisu, tréningu, kondičného tréningu, všetkého a takéto, nič takéto veľké sa nikdy nerodí ľahko. A proste ono je to... Popíšte taký váš bežný deň, povedzme. Bežný deň, tréningový. Hmm? Keď sme boli teraz na príprave, tak tréningový deň vyzeral tak, že sme na lačno sme chodili vždy behávať pol hodinu ráno o 7, potom sme mali raňajky, potom od 10 do 12 som mala tenis, prvá fáza. Predtým som mala ešte kondičku od 9. do 10. Potom som mala obed, nejaký spánok, relax. Od 3. do 5. ďalší tenis a od 5. do 6. do 7. ďalšia kondička. No a potom večer bola buď masáž, alebo také niečo. Tak to sú ako také dva full joby za sebou, by som povedal pre normálneho človeka. Hej, keď je to príprava, tak je to určite... Je to proste non-stop. Trenujem od rána do večera, hej. Používate stále aj tú takú tú ľadovú komoru? Raz som vás videl niekde v telke, áno. Chodí vám, hej, ale. To iba keď som doma, hej, to je vlastne iba strašne málo. To a to je pomoc na nejakú regeneráciu? Určite na regeneráciu, hej, ale teraz napríklad v Austrálii sme robili také, že ľadové kúpele, hej, že proste idete do ľadu a aby sa vám regenerovali nohy a wow, to je nepríjemné. Zaujímavé. Kde som čítal, že Cristiano Ronaldo to má doma, že on to má zamontované v kúpelke a chodí sa takto regenerovať. No dobre, taká téma na Slovensku dosť nevďačná sú peniaze a výsledok v takomto turnaji prináša samozrejme obrovské peniaze. V prepočte na eurá ste vyhrali cez 850 tisíc. Povedzte, ale ako to je vlastne, lebo my keď vidíme teda tie turnaje, ste na turnaji a vždy agentúra vydá správu, postúpila Domienka Cibulková do druhého kola, už má istých, ja neviem, 30 bodov do rebríčka a 15 tisíc dolárov. Ako je to s týmto? Koľko z tých peňazí si vôbec tenista užije? Čo za ne musí zaplatiť? Alebo je to celé proste vaše? Ježiš, toto je otázka. Za prvé by som sa povedal, že ja by som nikdy žiadnemu športovcovi, ktorý si naozaj na to makal celý život, by som ani jeden cen nezavidela. To je poprvé. A po druhé... Veru, podľa toho, čo hovoríte, nie je vám čo zavidieť. Oni tie peniaze, to sú peniaze, ktoré vidíte, ktoré nie sú zdanené, hej? Jasné. A v každom štáte sú iné dane. Napríklad v Austrálii je taká daň, že keď už to okolo zarobíte, vám zoberú 50% hneď. Aha, takže to je tiež pekné. No a ja si okrem svojho sponzora, čo mám, tak si platím všetko sama, platím si letenky, hotel, trénerov, fyzioterapeutov. Čiže celý tým je proste vo vašej režii. Tým, hej, takže ono je to... A hlavne celý život sme do toho dávali peniaze, vlastne rodičia, takže ono to není také, že teraz mi tie peniaze proste wow, super, padajú z neba, ale ja si za ne všetko platím a asi ich šporím, hej, na to, keď skončím s tým tenisom, aby som z niečoho potom mohla žiť. Máte nejakú víziu, že čo robiť, keď budete staršia? Keď budem staršia, tak jak ste povedali, mám 24 rokov, hej, napríklad, že sa ma
minulý rok sa ma pýtali, že až Dominika, že jak to vidíte, že jak to vidím, tak Nali, čo som teraz prehrala vlastne. 32 má, či 33? Má 32 a ona začala hrať všetky tie baby, nevieš, ale väčšina teraz, to najlepšie tenisky mal 27 rokov, ona hrala prvý finál Grand Slamu, keď mal 27 rokov, hej, takže ten tenis sa úplne inak posúva a ja si myslím, že mám všetko to najkrajšie, najlepšie ešte pred sebou, hej. A začalo, tak to my dúfame, držíme palce, ďakujem, ja sa to pýtam len tak, že či náhodou vidíte sa v budúcnosti. A či sa vidím? No, v budúcnosti, no tak určite, ja mám sa všetko normálne veci, ja som si myslím, že úplne normálna a určite po tenise chcem mať normálny život, hej, určite chcem byť aj doma, chcem mať deti a možno tak normálne. Politika, možno politika, máte v rodine, to máte trošku, takže. Máme to v rodine, ale tam asi nie. Tam nie. Skôr tak niečo kľudné. Dobre. A ak by sme to mohli nejak ukončiť, taký váš komentár toho súčasného tenisu svetového, ja neviem, tak najviac ľudia sledujú to, ako hlavne som to zaregistroval v tej mužskej časti, teda tenisové rebríka, ako tí chalani si berú svoje staršie legendy ako trénerov. Mm-hmm. My to máme vlastne z prvej ruky, keďže náš pán Vajda trénuje Djokoviča, jedného z najlepších tenistov na svete, a teraz on si zobral toho Beckera, a predtým tam mal zas iného. Myslíte si, že toto je cesta, ako postupovať ďalej, lebo teda Djokovič čo i Becker v Melbourne moc nepomohol, no? Tak to neviem, to ja nemôžem súdiť naozaj. No minimálne podľa výsledku, povedzme. Minimálne podľa výsledku, aj tak pak ten mužský tenis je proste naozaj absolútne o tých detailoch, tak ako ten ženský najlepší, a teraz sa to stalo tak akože móda v úvodzovkách, mm-hmm. Hej, je tam Becker, je tam Lendl, neuveriteľne pomohol Marimu, hej, predtým Mari mal 3 finále Grand Slamu, nevedel vyhrať a došiel Lendl, pomohol mu to vyhrať, mohol vyhrať Olympiádu, takže určite tí ľudia, ktorí to zažili, ktorí tam boli, čo ste legendy, vedia určite to dať, čo zažili, hej, a podľa mňa ide iba o tie skúsenosti a že dajú im nejaké také tie svoje rady a určite Djokoviča už nikto nebude učiť forehand, backhand. Tak ako to naučil možno Vajda kedysi. No ale vidíte, u vás sa mi zase páči, vy máte Slováka, trenera Matej Lipták. Áno, Matej Lipták. A to je také ako príjemné zase aj pre nás, že celý ten váš tým je naozaj slovenský. Áno, celý môj tým je slovenský, od Mateja Liptáka trenera, od kondičného trenera Roberta Bereša, Iveta Stanková je moja fyzioterapeutka, priateľ je tiež Slovák, takže ja som čisto slovenská. Tak ďakujem aj celému vášmu týmu, že vás takto dobre pripravuje. Ďakujem. Samozrejme vás, že nás takto nádherne reprezentujete vo svete, pre Slovensko je to úžasná reklama. No a za celé Radio Express určite si môžem dovoliť vám zaželať čo najviac úspechov, budeme to pozorne sledovať a držať vám palce, takže pome, Dominika. Ďakujem, pome. Dovidenia.